Dobrý večer, dovolte mi, vážení hostia, povedať pár slov. Rozhodli ste sa stráviť posledné dni, nie svojho života. Malej časti epizódy na tejto chate. Históriu vám nebudem hovoriť, niektorí poznáte skôr, nie som rodák, takže chata bola kedysi dávno postavená. Chcem len povedať, čo si neodpustím, od tej doby popriať hlavne zdravie do budúceho roku, úspechy v pracovnom, osobnom živote, aby nás míňali zemetrasenia, tsunami a všelijaké také tie, čo počúvame, padanie stromov. No a keď nezhoríme, zatiaľ to mám najmä ja do konca januára, tak snažte sa, pokiaľ máte nejaké rakejtle nejak v rámci noried. Večera bude podávaná asi o 11. hodine. Tam by som vás povedal.